chápem. Ľudia, ktorému sa prišime sa na pripulácie od slova pritúria. Je niekto nový? Postáme zemňom. Vidiu za ruku. Mali by ste... Ja, ty, ona, on. Metlo. Máme dva minetu. Hrajte tichšie. Milo, co mi dnes nezáče mi bez. Za ruku. Máme dala sa vám. Tichšie. A pies. Máme svatý jedú a spielo, co mi dnes nezáče mi bez. Ruky hore, sa prestaví výsko. Jazyky, že v láske vládnu len zvyky a zlozvyky, kriky a výkriky, verkliky na vzliky. Zadajme to na bubon, čavano za lubo. Každý je ja, ty on, v láske raz šampion. Raz ty, raz ja, raz on, nedbáme na bonbon, nedbáme na bonbon. On, ona, tá i ten, máme len jeden sen. Sen po sobášu zeň, láska je na bazeň. A keď je po bázni, srdce sa poblázni. Srdce sa poblázni. Martinko, poď, už musíme ísť. Poď, rozľúč sa pekne. Ahoj. Poď. Martinko, poď. Poď, môj zlatý. No tak kedy zase prídeš? No? No ja viem. Asi v lete. No, tak dopiješ to alebo nie? Nechcem. No, ja by som bola rada, keby si ostal. Čo povieš? Mama, už zas. Veď ti chcem len pomôcť. Najviac mi pomôžeš, keď o istých veciach pomlčíš. Nemôže predsa nechať mamu len tak. Vieš taká, ako to je? Tom bez muža. Ako záhrada bez plota, ja viem. Tak sa maj, Martinko. Maj sa pekne. A poslúchaj mamičku. A pozdravuj Tomiho, jasné? Jasné. Ahoj, babi. Čo nepíšem? Píšeš, ale nie ako predtým. Prosím ťa, Božka. No čo, no čo? Martin, daj, pomôžem ti. Nechaj ma, som predsa chlap. No tak daj mi aspoň fľašku. No, daj mi. Poznáš to? Klamem ako knižka. Klamem, závidím. Zakázaná láska. Matko mi, dym. To je staré. Neboj sa, napíšem. A majte sa tu dobre. Martin, poď. Pomôžem vám. Prosím vás, máte tu voľné? Nech sa vám páči. Dovolíte? Ďakujem, ste veľmi láskaví. Myslíte? Prepáčte, nemyslela som tým nič zlého. No, máme svoje skúsenosti. Nehnevajte sa, ja... Z toho si nič nerobte. Ona už iná nebude. Ja už iná nebudem. A on? Len čo sa zjaví ženská sukňa, hneď je celý bez seba. Prosím ťa, nebuď trápna. Pustili by ste nás? Poď za mamou. Mama, mama, však vyzeráte ako slon. Áno, Martinko, ale teraz poď sem pekne vedľa mňa, áno? Ďakujem. Prosím. Smiem? Prosím. Ďakujem.
Nehnevajte sa. Nemyslela som to tak. Ale pred cudzími sa musí vždy predvádzať. Chcel mi pomôcť. Čo je na tom zlé? Pomôcť? Muži sú svine. Mladá pani, nemyslíte, že sa tu pred tým chlapcom nehodí? Cigarety to áno, čo? Ale chlebičky nevieš, kde si zabalil. Viem. Pravdepodobne do tašky. Tam nie sú. Pravdepodobne si ich zase zabudol. Mala si baliť ty. Niekedy by som ťa vedela zabiť. Ty? Veď ty nemáš odvahu ani na to, aby si podala žiadosť o rozvod. Čakáme len na vás. Poďte. Mama, mama, myslíš, že majú niekoho? Kto? No tá teta s ujom, čo sa chcú rozviesť. A ako? Ako niekoho? No, predsa ako deti. Čo teba všetko nezaujíma? Takým veciam ešte nerozumieš. Ale rozumiem. Náhodou my sme boli rozvedení ako blesk. Bavíš sa? A vieš, že áno? Tak mládež nová, pravá strana trochu rozsiahnuť, ľavá zrazať. Čupi to presto. Prešla je červená kartulka. Ešte. A telefon išiel, tak. Slyšla s tým cvikrom, dolu s tým cvikrom. No. Dobre. Vyšliva sa, nie sme na pohrebe. Tak, čo dom? Červená kartulka a príde vlk, tešiť sa. A kde máte tých dvoch? Urobte im miesto. Zdravá. To je deň. Ešte aj títo tu. Prosím ťa, nevyšľaj, ak pohľad. Chodí, ja ťa počkám tu. Dobre vieš, že bez teba nepôjdem. Nebuď tvrdohlavý. Ja? Poďme, deti, poďme. Čas letí. Pani slečná, krásna ste aj s brúškom, no krásna. A okrem toho urobím vám takú fotku, aby ste ho nemuseli pred tým malým schovávať. Hm? Fakt. Hm. Takže, láska moja, ide nám to. Ja to nenutím, ale aj ten fotograf povedal, že to nebude vidieť. Nerozcení, poď. Neváhajte, pani slečná, vaša prítomnosť môže len ozdobiť tú nezrelú spoločnosť. No. Dobrý deň. Čo je, dnes už končíme. Ja by som len potrebovala. Ja viem, čo by ste potrebovali. Okrem fotografií nič iné nerobíme. Lenže už bude 6 a tamto ešte chvíľu potrvá. Aspoň jeden obrázok. Ja to veľmi súrne potrebujem. Pani Zlatá, zajtra máme tiež otvorené. A nešlo by to dnes. Ja totiž nie som odtiaľ to a neviem, či by som zajtra mohol. No dobre, ak chcete. Ale je to na vaše riziko. Ja počkám. No čo je? Á, deti, tvárite sa ako na funuse. Madám, hm? Hore hlavku. Láska je pekná vec, ale nemám rád, keď sa uchá ako vy, tvári ako na pohrebe. No. No tak molekula vyletí. Na slzy máte ešte času dosť. Poďme. Tak to skúsim ináč. Dobre. Dobrá. A je to. Máme to za sebou. No.
ešte raz. No, vidíte. Ani to nebolelo. Rekvizity mi odložte tam, kde ste ich našli. Šupi to presto, nech vás tu už nevidím. Poďme, poďme. Tak, sem. A veľa šťastia do života. Kam pôjdeme, páni dámy? Na dnes bolo dosť umenia. Môžeme sa rozísť do svojich teplých. Ešte jedna pani, čo si chce. Vravila som jej, že končíme. Veľmi by som vás prosila. No a čo by to malo byť? Retušovaný portrét? V životnej veľkosti? Cestovala som sem kvôli tomu. Hlavne, aby to bolo zreteľné. No dobre. Uťahaný som ako kôň, takže mi to jedno. Čo napíšem na objednávku? Na pas alebo legitimáciu? Takže to bude. Nedalo by sa to dohodnúť tam. Je to trochu súkromné. Nech sa páči, o chvíľu prídem za vami. Pripravte sa. No. Teba tiež každý ukecal. To vieš, mám mäkké srdce. Ale ak chceš môže robiť, ja to za teba vypíšem. Bláznec. Ako keby svet vymysleli iba pre nich. Keby sa som pred aparátom netvárili tak vážne. Ja mám 10 roky. Mamma mia. Koľko toho máme na zajtra? Ešte 2 triedy. No, ja to nezvládneme. A pre istotu si zajtra hoď meprobamat hneď z rána. Zdraví ťa, Braňo. Zatvára samo. Keby si nebol taký šaša. Ja viem, dávno som tvoj. Nezaškodilo by vám jesť špagety a gaštanové pyré. Madam, zmýlili ste si adresu. Ja. Reklamu na spodnú bielizeň nerobím. To je nedorozumenie, ja vás nechcem zvádzať. Ja mám taký problém. Dobre. Ja mám zmysel pre humor, ale tamto sú dvere. Alebo vám treba pri obliekaní pomôcť. Prosím vás, ja naozaj od vás nič nechcem. Ja len chcem dobré fotografie. Na občiansky preukaz? Nie, také veľké. Aby bolo všetko dobre vidno. To vám to urobil? Na tom nezáleží. Bude to vidno? Teda videl som už všeličo. Nepozerajte sa tak na mňa. To má v tom prstý manžel? Zdá sa vám to nemožné? Nie, tak som to nemyslel. Prosím vás, nepozerajte sa tam. Nepozerajte. Chcete fotky? Chcete. Tak sa musím pozerať. Ale chvíľu to bude trvať. Počkajte, zatvorím krám. Pôjde to? Čo ti pôjde? No predsa, aby tie modriny bolo dobre vidieť. Pôjde. Chce to iba zo pár špeciálnych záberov.
Vezmite si. Ale prosím vás, to netreba. Aby ste na mňa tak nepozerali. Jedným okom to bude nutné. A nebojte sa. Tu ste ako na rentgene. Viete, koľko žien sa vystriedalo pred môjim objektívom? S modrinami? Nie, bez. No viete, mne sa modriny robia veľmi ľahko. No už to tak bude. Bol opitý? Bol. Ale nemyslíte, nepije. On je to dobrý človek. No je dobrý, ľudia pijú. Trochu viac do svetla. Tak. To je v poriadku. Viete, on je taký zvláštny. To vidím. Ale je to slušný človek. Naozaj slušný. Robí mechanizátora na družstve. Aj dobre zarobí. Obráte sa? Viete, on... Keby som ho stratila, by mi veľmi chýbal. Slušný človek, tomu nerozumiem. Veď toto sú evidentné kopance. Natočte sa ku mne. Ešte. Tak, dobre, pozor. Čo ak vás raz zabije? To nie, určite nie. Veď... Prečo by sám sebe ubližoval? Teraz z druhej strany otočte sa. Tak? Ako dlho ste spolu? 3 roky. Trochu skoro, nie? Ja som svoju udrel po 20 rokoch. Hneď sme sa rozviedli. Pre facku. Nie. Bolo už na čase. Braňa, ja som to tak nemyslela. Nebude vám prekážať, keď si zapálim. Viete, mňa muž zbil prvýkrát 3 týždne po svadbe. Keď som dostala to... Viete, čo ženy mávajú každý mesiac. A čo si myslíš, že vás biologický zákon prírody obíde? Nie, to nie. Ja som mu povedala, že čakám dieťa. Aha. Otočte sa. To si dajte vyššie. No tak. Mňa sa nemusíte báť, ja som neškodný. A potom... Fotografovanie... je drina. Pri robote nemám ani čas pomyslieť na srandičky. Toto si podržte takto. Tak. Teda keď som bol mladší, tak som si užil. Romány by som mohol písať. Ech, koľko žien som ja poznal. A viete, čo je zaujímavé? Že tie krásne človek dostane skôr ako tie nepekné. Fakt. No malo by to byť skôr naopak. Nemyslíte? Teraz je veľa krásnych dievčat. Aj u nás. Ešte to dlho potrvá? Ešte chvíľočku. Trochu zmením svetlo. Ach, ženy. Teraz už chcem mať predovšetkým pokoj. Lebo či to chlap chce, alebo nie,
Ženy mu v každom prípade skomplikujú život. Buď sa ich nevie zbaviť, alebo nechce o ne prísť. Tak či tak si neporadí, preto radšej spávam tu vedľa sám. Nemáte kde bývať? Vymeniť jeden malý byt za dva bolo takmer nemožné. A bývať s tou mojou bývalou sa už naozaj nedalo. Mám síce pod nájom, no, je to trochu od ruky. No fajn. Tvár necháme nakoniec. A prečo ste mu vlastne povedali, že čakáte? Chcela som sa vydať. Aha. Viete, ako je to na dedine ešte aj dnes? Rozumiem. Nie, že by mi niečo chýbalo. Mala som jednoizbový byt. Aj zárobok mám slušný. Tak kde je potom chyba? Neviem. Asi som nevládala počúvať tie reči. Stará dievka. Kedy sa budem vydávať? Prestalo ma to baviť. Smiem si tiež zapáliť? Áno. No inak by si vás nevzal. Možno. Neviem. Hovoril, že ma má rád. Ale hovorili to aj iní. Zdalo sa mi to istejšie. Dovolíte? No teraz? Stále hovorí, že ma má rád. Iba občas to na ňo príde, ale potom už je dobré. Občas? Raz za mesiac? Nie, nie každý. Najhoršie je to, keď niekto oslavuje krstiny. To viete, na dedine jeden o druhom veľa vie. A on sa s tým, že čakáme. Že čakáme pred nikým netajil. Veľmi chcel syna. No, obráte sa. To sa vám za tie 3 roky nepodarilo? Boli sme aj u doktora. No a? Pred pol rokom ma prinútil. A čo? Ja môžem mať. Vyhrňte si to. Ale on v puberte vraj niečo prekonal. Tomu sa teda povie ironia osudu. Ako z veľkej knihy. Vagabund by vám to skôr odpustil. Ale slušný človek to ťažšie znáša. Tak či onak, pri rozvode vám to musí každý uznať. Ale ja sa nechcem rozvádzať. Tak potom na čo tie fotky robíme? Sama neviem. Niekedy sa to naozaj nedá vydržať. Rozumiem. Taká malá, tichá pomsta. Keby vás náhodou prizabil, aby to mal na doživotie. To nie je pravda. Hmm? Čo si to o mne myslíte? A nič. Nič. Iba, že čo si podobné poznám. Tie sme nemohli mať deti. Manželka nemohla mať. Prikryte sa, aby ste mi tu nezamrzli. Na tvár vymeníme objektív. A neplačte. Tu pláč nepomôže. A čo? Čo pomôže? Chcete mať dieťa? Lebo ak chcete, potom to máte najvyšší čas. Preto ste vašu manželku nechali však? Po 20 rokoch. Nie. Viete, fotografoval som raz dievča. Akty. Perfektná postava. Unikát. Stretol som ju na ulici. Hneď súhlasil a vôbec som mu nemusel prehovárať. Fakt. A keď sa vyzliekla, mi povedala, že som prvý muž, ktorý ju videl nahú.
A potom? Nič. Obliekla sa a odišla. No a práve to mi moja bývalá nechcela uveriť. Nemôže sa dočkať, keby odišla. Keď som bol naozaj vinný, zvyčajne mi odpustila. Ale to dievča to bola jej večná téma. Ako choroba aj po roku. Braňo! Braňo! Ale fotky... Fotky to boli vynikajúce. Vyhral som s nimi jednu súťaž. Vráťte sa späť na miesto. Možno aj na mne vyhráte. Ja som tiež unikát. No, už nie. Nič takého, už som len obyčajný komunálny fotograf. Žiadne ambície. Len pokoj. No, ak chcete, môžete si aj vysadnúť. A predtým? Predtým? V časopise? Veľa som cestoval. Nech sa páči. A potom som to nechal. Boli manželke. A predsa ste sa rozišli? Bolo už na čase. Teraz by ste sa mohli do časopisu vrátiť. Je zvyčajne veľmi ťažké vracať sa. Zvinite oči. Som ti hovoril, že ideme zbytočne. Zbytočne? Nie si rád, že sme spolu? Ale som. Som. A zajtra? Ty? O tej svetel? Sko? Čím? Opatrne. Nerozpluč nás. Otvára 13 dverí. Pozri, ty sú ale krásny. Tak by sme sa mali tváriť. Seriózne. Tento sa podobá na tvojho otca. Otec mi povedal, že som blázon. Prečo? Čo ja viem? Pre ňu za nič ty to predsa nepovedal. To nie, ale... Má niečo proti mne? Čo by proti mne? Čo ti vravel? Že vraj ho to tiež nikto neučil. Tak Evka, prosím ťa. Jemu sa nikdy nič také nestalo. Tak asi nie. Evka, čo je? Rozmýšľam. A o čo? Čo rozpovieš nášmu malému ty? Koľko je hodín? Bude po 9. Chceš? Nie. Ale... Nefajčím. Ja sa som len tak. Ja už musím ísť. Už je doma? Nie, príde až o 11. Chodí na správu pre nejaké súčiastky. Odtiaľ sa vždy tak vracia. Keď stihnem 9. autobus, o 10. som doma. Nechaj to, prosím ťa, kým sa oblečiem. Naozaj musíš ísť? Áno. Ešte mu chcem urobiť halušky. Má iné radšej. Kedy si prídeš po tie fotky? Ja už neprídem. Ja nemôžem. Ja nič nechcem. Ale za robotu zaplatím, samozrejme. Neblázni. Bolo mi s tebou dobre, naozaj. Ako už dávno nie. Prepáčte, ale ja... Myslím to vážne. Nemala som to urobiť.
Cítil som, že aj tebe bolo dobre. Nemala som to urobiť. Prečo sa k nemu nemôžeš vrátiť a variť mu halušky? No tak. Chceš predsa dieťa? Áno, chcem. Nie, to tomu nemôžem urobiť. Ale potom tie fotky môžeš potrebovať. Nie. Ja si vždy všetko sama zbavrem. Ja som to nemala urobiť. Nemala. Stalo sa. Áno, pre vás je to iba... Poznali ste toľko krásnych žien. Ale ja som dnes... Ja som dnes poznala. A tie fotografie? Nemám právo ich použiť. Radšej ich zničte. Nemusíte sa báť. Nebudem vás vydierať. Zničte ich. Zniči. Nema to nepokúša. Škoda. Tak som si dal na nich záležať. Ako za starých čas. Obráťme list sobášne. Počkajte! Je vám zle? Nie, už som v poriadku. Ak treba, tak zavolám pomoc. Máme telefón. Nie, ďakujem, ste veľmi láskavá. Zuzanka, poď. Dovidenia. Prepáčte. Dovidenia. S Bohom. Mama, poviem otcovi, aby ťa vzal k doktoru. Nie, nič mu nehovor. Mohol by sa nám vystrašiť. Tak dobre. No, čo vie? Mama, počuješ to? Je to je bez hlavy. Čo je? Svetla zlatého Slávika. Čo je to máme ľubou? No podaj to sa aj ukáž. Mama, kúpiš mi ju? Čo? Tú platnú. Marek to včera priniesol na dvor v kazeťaku a všetci vravili, že je to fasácka muzika. Teda ten tvoj Marek. Kde na tie výrazy? Chalani sú chalani. On bláskera šampión. Raz ty, raz ja, raz on nebáme na potom. Nie jedna, nie jeden, myslí len na jeden. Muž taký je nás ten. Mama, a musím nosiť tie okuliare. Prečo? Marek mi povedal, že vyzerám ako sova. Vyzerám. Ale sova je múdra. Ale za to škaredá. Zuzka! Zuzka, čo to robíš, prosím ťa? A z Mareka si nič nerob.
chalani tomu nerozumie. Poď. A v škole čo nového? Jednotka z kreslenia. A čo si nakreslil? Babku, ako letí na mece nad našim domom. Akú babku, prosím ťa? Predsa našu babinu. A prečo na metle? Ako ideš babu predsa. Ty si ale protivná. Počkaj, bude s tebou písať úlo. Ty ideš preč? Pozrieť ten nový byt však? Áno, áno, áno. Môžem ísť s tebou? Nie, srdiečko, nemôžeš. My tam musíme s otcom niečo vybaviť. Ty tam s nami pôjdeš, keď tam bude menej blata, áno? No dobre, keď myslíš. Hlavne, že tam už budeme bývať bez babiny. Tak to o babke nesmieš hovoriť. Vieš, že sa o teba stará. No dobre, ale ja sa ešte ostanem hrať na dvore. Smiem? No ukáž. Mama, idem s Petrom pozrieť ten nový byt. Dozrite na Zuzanku, zostane na dvore. Keď sa vrátim, tak s ňou napíšem úlohu. Myslela som, že pôjdeme všetci. Dovidenia, mama. Zuzka, nezašpín sa. Prečo si ich nezobrala so sebou? Aspoň malú si mohla, tak sa na to tešili. Na čo? Je tu veľa blata. No a? Bol by som vás preniesla. Peter, čo to robíš? Veď sú tu ľudia. No a čo? Je ti jasné, že kým to tu neopravia, budem ťa nosiť na rukách až pred naše dvere. Počuješ púst? Toto bude asi kočikáren. Tu máme výťah. No tak, privolaj ho. A vedie vlastne to. Tak. Prosím ťa, presne. Rýchlo, ja sa už osobím. No, konečne. Tak, hoď ty moja 7-ročná nevesta. Nech si ťa prenesiem cez prach nášho prvého domova. No počkaj, a kľúče? Nevyšlo to. Čuduješ sa? Po 7 rokoch. Ty otvoríš. Prepáč. Prosím, dovolte mi, vážená kolaudačná komisia, predviesť vám všetky vymoženosti tohto nového obydlia. Zatiaľ je to tu trochu pusté však. Ale pozor, vžijte sa na to. Hop, malá kolaudačná závada. Prosím, už je to v poriadku. Tuto prosím. Je naša pracovňa, však moja. A tu je jadro rodiny. Pozor, bytové jadro. Haló, haló, haló. Prosím, nech sa páči.
Tak čo je? No čo hovoríš? Je to síce trochu od ruky, ale zvykneme si. Nábytok by nám mal prísť tak asi o mesiac. Hm? Perfektne sme to stihli. Nabehal som sa ako kôň, ale stalo to za to. Áno, pekný. Škoda, že sme ho dostali tak neskoro. Ešte sme mladí. Neboj sa, ešte ho užijeme, čo? O 7 rokov starší, než treba. Čo je? Nemáš radosť? Magda! Haló? A čo? Ste doma? Les máme priamo pod nosom. Uvidíš. Budeme tu spolu šťastní. Prestaň, prosím ťa. Čo je, bolí ťa hlava? Áno. Á, na to tu máme báječný liek. Poháre na šampanské som nevzal. Sú príliš krehké. Vieš, že ten nápad nechať ich doma nebol ani taký veľmi zlý. Môžeme to aspoň lepšie vychutnať. Prvý raz o vlastnom byte. Sami. Ha? Daj si. Peter, prosím ťa, pusť ma. Prečo? Nechaj ma. Byť treba pokrstiť. Nie, nepočuješ, nechaj ma, ja... Chcem sa s tebou rozviesť. Slabý for. Môj nápad je lepší. Nie, nie, prestaň. Prestaň. Vážne sa chcem s tebou rozviesť. Ako rozviesť? Nerozumiem. Čo tu treba rozumieť? Je to celkom jednoduché. Niekoho mám a chcem sa znovu vydať. Ja som v treťom mesiaci. Prosím ťa, v akom treťom mesiaci? Prečo mi to hovoríš práve teraz? Lebo potrebujem tento byt. Keby sme sa boli rozviedli skôr, tak by nás odsunuli z poradovníka a on si ma chce vziať. Kto? Ale býva na Slobodárke. Nie, nie, to nie je pravda. To si všetko iba vymyslela, veď medzi nami je všetko v poriadku. Občas sme sa aj pohádali, ale to je predsa v každej rodine. Aj milovali sme sa normálne, nie? Z tvojho hľadiska. Ale ja som sa musela niekedy doslova nútiť. Rýsla som periny, ako som to nenávidela. Ale Magda, ako to rozprávaš? Ale tak, ako to je. Prosím ťa, netráp ma, čo to nechápeš? Čakám dieťa, som v treťom mesiaci. No ale s kým? Nie je to jedno v tejto situácii. Jedno? A čo by si robila, keby sme tento byt nedostali? Povedala by som ti, že čakáme. Vždy si chcel mať druhé, takže... Takže by si mal vlastne radosť. Zaslúžila si si. Možno. Ale možno si si zaslúžil ty viacej. Vieš, keď som si ťa brala, tak moja mať mi povedala, že rodinu drží pokope žena. A že všetko závisí od nej. Mala 50 a bola strhaná ako 80-ročná stará. Ja to asi nedokážem. Áno, možno som egoista, ale ja nedokážem udržať rodinu za cenu toho, že by som všetko okolo seba znenávidela. Spravili sme chybu už na začiatku. Obidvaja sme strašne chceli a to bolo zlé, rozumieš? Nie. Ako vždy. Keby si mi bol chcel rozumieť, tak to nemuselo takto skončiť.
v ňom aj tak nikdy nebudeš môcť byť šťastná. Je to moja jediná nádej, ako začať znova. Tam by som to už nedokázala. A to si už nemohla vydržať. Ty si to nikdy nevnímal. Ten neustávajúci šuchot krokov. To večné splachovanie záchoda. To strašné kašľanie uprostred noci. Nikdy si necítil to ucho na dverách našej spálne. Ale ty si to ani nemohol cítiť. Veď je to tvoja matka. Kde sa v tebe vzala toľká surovosť? Ja som taká nebola. Ale trvalo to pridlho. Dokonca aj dnes sem chcela ísť. Vieš predsa, čo pre ňu znamená? Áno, viem. Keby nebola tehotná, boli by ju zastrelili. Nemusíš mi to pripomínať. Zachránil si ju pred benderovskou bandou. Omilostili ju pre to je veľké brucho. Ale pred kým chce ona zachraňovať život tebe, to nepochopím. Veď ona nemá rada nikoho okrem teba. Ale veď to je predsa normálne, nie? Neznáša dokonca ani seba, pretože ti musí byť zaviazaná. Tak dosť. Dosť. Ja len nerozumiem. Nerozumiem tomu, prečo ju tak strašne nenávidíš. Nenávidím. Ja len nedokážem existovať pod policajným dozorom. Všimni si, ako zatína pestie, keď s tebou niekto rozpráva. Ja viem, že ty možno za to nemôžeš, ale... Myslíš, že neviem, ako po mne prežehlovala každú tvoju košeľu. Ako nanovo umývala hrnčeky. Ona ma kontroluje na každom kroku. Prečo si mi to nepovedala skôr? Predsa medzi vami nikdy nič nebolo. Nie. Ani nemohlo byť. Musela som byť ticho. Inak by sme sa totiž rozvádzali už pred 7 rokmi. Takže všetci okolo teba sú na vine. Iba ty. Ty samozrejme nie. Kto je ten chlap? Nie je to teraz vedľajšie. Akože vedľajšie? Veď sa kvôli nemu rozvádzaš. Ty... Nie. Ja sa rozvádzam pre teba. Lebo ďalej už nemôžem. Keby si vedel, ako som chcela vydržať. Rozvod som považovala za to posledné. Ale ja musím začať žiť odznova. No veď, teraz by sa to už dalo. Už teraz by sme mohli byť sami. Nie, neverím. Ani ty tomu neveríš. A potom to ostatné, čo som ti povedala, je pravda. Pravda? Čo vlastne je pravda? Možno máš svoju pravdu, ale pravdu mám aj ja. A majú aj mama. Ja by som ti vedel odpustiť. Ja tebe nie. A čo Zuzka? Súd predsa prisudzuje dieťa matke, to by si mal vedieť. A ja som dobrá matka. A ja? Zostaneš sám. Ona k tebe aj tak nikoho nepustí. Bože, to je hlúposť. Ja potrebujem teba a potrebujem Zuzku. Ja teraz nemôžem, ja nechcem stratiť všetko, čo som si v živote ako tak pozliepal. Rozumieš? Ja ti chcem odpustiť. Ale ja nemôžem. Ty počúvaj. Nechápeš, že toho chlapa sem nemôžem len tak jednoducho pustiť? Tu v tomto byte je priveľa mojej nádeje. Ty si myslíš, že sa všetkého len tak jednoducho vzdám? Bože môj, prečo si ich sem nepriviedla?
Malé by sa tu tak páčilo. Uf. Do čerta, prečo si ju sem nevzala? Cítim k tebe len ľútosť. A to je málo. Bytu sa nevzdám. A rozvod budem naťahovať čo najdlhšie. To preca nemôžeš urobiť. Musím. Ja potrebujem aspoň Zuzku. Inak to pre mňa nemá zmysel. Ak chceš, tak sa sem môžeš aj nasťahovať. Vydaj sa. A Zuzku. Zuzku mi musíš nechať. To preca nemôžeš chcieť. Môžem. To má byť obchod? Áno. Snom postavili dom. Bolo si šťastie. Bolo si na blízku. Výmenný obchod. Ľahli po polom. Ak chceš, môže sa sem nasťahovať. To je svinstvo. Nemusíš to prijať. Je to svinstvo. Nemôžeš mať všetko. Tak čo? Zapijeme to? Hm? Kúpime ti nové, čo v nich budeš mať také veľké oči, ako sova. Dobre? Mama, mama, veď povedz otcovi, že nechcem byť ako sova. Povedz to otcovi. Zuzka, poďme domov, je tu zima. Mama, však mi kúpiš také malé okuliare, že ich nebude vidno. Také maličké, čo nikto neuvidí, ako ich nosím. Ale ja... Kúpiš mi... Zuzanka, mamička sa bude musieť s tými okuliarmi veľmi popomáhať. Neskôr nebude mať čas. Ešte dnes? Áno. Ešte dnes. Ty moja najzlatejšia. Sovička moja, nie som najzlatejšia. Tie okuliare odložíme na neskoršie. Teraz budeme mať starosti so sťahovaním. Ale ja mám pre teba niečo dôležitejšie. Tu máš. Budeš ich strážiť, kým sa nepresťahujeme. Uvidíš, bude sa ti tam páčiť. Daj! Budeš mať izbu hneď vedľa našej spálne. A celkom blízko je les. A to je lepšie ako tie najneviditeľnejšie okuliare na svete. Dobre? Yeah.
Mami, na čo zomrelo mŕtve more? Prosím? Mŕtve more, prečo je mŕtve? Ako zomrelo? Prečo zomrelo? Prosím ťa, more predsa nemôže zomrieť. Ako nemôže? Keď je mŕtve, tak muselo. Minule si mi vravela, že u jeho sused umrel na tú rakovinu. Tak na čo potom zomrelo mŕtve more? To je iná vec, Jurko. Také veci ako more nezomierajú. Prečo mi nemohlo? Ako to vieš? Viem. Bože, celkom si ma poplietol, už vôbec neviem, čo som chcela. Keby si sa radšej hral alebo pozeral telku. Aha, sviečky. Má, prosím ťa, nie. Nezapaľuj. Chcem počkať na otca. Je veľa hodín. O chvíľu budeš musieť ísť do postele. A potom... Veď vieš, že si sa narodil presne o 6. No. Pozri na hodinky. Tie hodiny idú určite dopredu. Vždy idú dopredu. Ale Jurko, veď sa nedurdí. No. Aspoň minútku. Chcem počkať na otca. Kožmurko. Jurko. Tak. Všetko najlepšie. Čo pekného ti mám zaželať? More. Spravme si more. To sú nápady. Čo s tým morom stále máš? Otec ho vie urobiť, ale ty si iná, ty tomu nerozumieš. Prečo by som nerozumela? Iba nedokážem robiť 5 vecí naraz. Vieš čo? Pozrieme sa na to tvoje more v encyklopédii, dobre? Mama, kde je oco? Prečo zase nie je doma? Neboj sa, príde. Asi má ešte robotu. Aj včera má. Stále je niekde. Už vôbec nebýva doma. Čo, ja ti nestačí? No, stačíš. Mama, nezavádzaj! Nie je to tu. Aj tak viem, prečo je mŕtve. Vieš? Tak prečo? Lebo nemá vlny. Lebo nemá vlny. A nehučí. Hej, a nehučí. A vieš, prečo nemá vlny a nehučí? Nie, neviem. No poď k stolu, lebo poď. Lebo nie je na baterky. Hej, lebo nie je na baterky. Ty vieš byť ale zlomyselný však? No čo spravíme s tými sviečkami? Krátia sa nám. Myslel som, že aspoň dnes príde skôr. Určite mu do toho niečo prišlo. Pozri, my vybalíme darčeky, pohráme sa a potom si pôjdeme láhnuť. A keď príde oco, dá ti pusu. Nie, darčeky nie, nepôjdem spať, musím čakať na otca. Mami, už ide! Iba u jeho sused.
Aby nemal zas tak veľa roboty ako minule. Kedy? No minule, keď som bol chorý. Tedy mal veľa roboty? Nepamätáš sa. Aj tete doktorke si vravila, že preto nie je v noci doma. Dvorský, no prosím. Haló. Jurko! Čo to robíš? Zbláznil si sa! Ty! Nemôžeš robiť takéto veci! Ešte niečo podpáliš! Ty! Fúkni sviečky, dáme si tortu. Nie, chcem počkať na otca. Jurko, otca príde neskôr. Ja som mu volala. Musíš mi veriť. Už nemôžeme ďalej čakať. Zajtra budeš v škôlke unavený. No. Tak skús. Skús, či sfúkneš na jedenkrát, lebo minulý rok neviem, či to bolo na jeden nádič. A bolo. Bežíme. Poďte, deti, ujdeme. Gratulujem. Pusu. A teraz ochutnáme, či je dobrá. Vyber sviečky. No, aká je? Dobrá, oriešková. No. Takú má aj oco rád. Keby už prišiel. Vieš čo, Jurko? Urobíme to tak. Kým príde oco, pozrieme si darček. Nie, darček mi chcem počkať na oco. Jurko. Jurko, ty naozaj nie si zvedavý, čo všetko si dostal? A čo, ak oco nepríde? Príde, veď si sama hovorila, že príde. Áno, pravda, že príde, ja viem, ale... Ale práve preto by si si mohol pozrieť tie darčeky, nie? Poď, skúsime hadať, čo v ktorom balíčku je, no poď. Pozri, koľko si ich dostal, Jurko. No poď, poď. Mama, kde je? Prečo otec nie je tu? Čo keby sme išli za ním do roboty? Jurko, prosím ťa, netráp. Veď vieš, že oco to nemá rád. Mami, možno ide. Tak čo, aký bol výlet? Čo to mám? No poď. Zahráme sa z autodráhu, dobre? Tak s niečím iným. Čo ja viem? Čo si vymyslíš? No dobre. Zahráme sa na televíziu. Sadni si sem. Ty budeš ty, ja budem oco a budeme spolu doma. A teraz čo? Teraz? Teraz ti poviem, aká si pekná. Si pekná ako popoluška z Disneyovky, čo sme videli s Jurkom. S Jurkom? No predsa so mnou.
A čo ďalej? Ďalej ti dám pusu na čelo a ty sa ma spýtaš, kde som bol, keď som bol ja chorý. Kedy? No vtedy, keď tu bola tá pani doktorka, čo mi dala tie nálepky, čo mám nad umývadlom. No tak, kde si bol? Bol som preč. Ďaleko. Počkaj, vydrž chvíľu. Kto to len vymyslel, že 4 kolesa sú viac ako jedno? Ale žiaden dopravný prostriedok na svete... Prosím? ...nie je taký rýchly, ahoj, aby sa z neho nedalo vidieť, že je kto dobre, svojím smutný. Škoda, že si chorá. Tak ako, bavíte sa? Pravda, že výborne sa bavíme. A čo malý? Ako? Jurko? No, spí už. Nie, ešte je hore. Ale o chvíľu pôjde spať, neboj sa. A ten tvoj, no? Mama, to si mi volala len kvôli tomu, aby si zistila, či je doma. Áno. Ja viem, ale niekoľkokrát som ťa už prosila, aby si sa do toho nestarala. Áno, viem. Prosím ťa, vykašli sa na mňa, dobre? Dobre. Prepáč. Prepáč, ale ja naozaj neviem, ako ti to mám povedať. No, povedz si, deti. Myslela som, že minule si to už dala na... Ja viem. Aký by to bol krajčí? Viem si, zlatá, ale na čo sonduješ? Bezcverný? Ešte ti to nie je jasné. Mama, daj. Pod komárom by to možno vydržalo, ale podo mnou... Ahoj, babi, stále ahoj, si chorá? Ako sa máš? Ja sa mám dobre. Mám krásnu tortu so sviečkami. Keď vyzdravieš, príď. Pozrieť si dať. Nie, ešte som všetko nerozbalil. Nemám som čas, lebo... Lebo sa hráme. Aha. Áno, zatiaľ som urobil len vlák. No vlák, ten, čo mi doniesol otcom, na elektriku. Taký istý, ako má Karo. A sú tam domčeky, stanica a stromy. A nemal by si už spať? Ako môžem ísť spať? Veď ti hovorím, že staviame železnicu. A kde je na stole? Nie na stole, na koberci. Je taká veľká, že na stôl by sa nezmestila. Keď ju zmontujeme, budeme si ju aj púšťať. A oco povedal, že môžem byť dnes dlho hore. A je doma? Naozaj doma. Daj mi ho k telefónu. Nie, nemôžem ťa dať k telefónu. Lebo stavia pre mňa železnicu. Čo ma nepočúvaš? Jurko, nevymýšľaš si? Mama, však je otec tu. Povedz Darke, že je otec tu. Jurko. A vysvetľaj, že si staviame železnicu. Jurko. Dobre. Mama. Marta. Mama, Jurko ti hovorí pravdu. Stavajú železnicu. Už ju majú skoro hotovú. Marta, ja viem, že je to tvoja vec. Áno. Ale už naozaj nie som malé decko. Robíš chybu. Musím už končiť, čakajú ma. Naozaj? Ten predviedol také kúsky, aké nemožno vidieť ani v tom najlepšom cirku. Mami, prečo sa oco doma hanbí? Prosím? Nerozumiem ti, ako to myslíš, že sa doma hanbí. Že to nikdy nedá pusu. A vôbec, ja sa pamätám, že predtým ti dal hocikedy pusu. Poď, dáme si tortu. Poď sem, poď sem. No poď. Proste tu ležali, oco mal ruku pod tvojou hlavou. A hladkal ťa. To sa mu veľmi páčilo. Aj mne. Myslím, že vtedy ťa má rád. A jeho kamarát, krajčí Erik Špendlíček, si budú... Teraz neviem, prečo ťa vlastne neľúbi. Aj vlasy máš pekné, aj šaty máš pekné, celá si pekná, pekná ako princezná. Veď sa pozri. Pozri, aká si pekná, celkom ako princezná. Z Disneyovky. Nie, ináč, otcova. Počul som, ako ti raz v noci vravel, že si jeho krásna princezná. Ale to bolo už dávno. Aha. Teraz ty budeš môj princ. Budeme sa tak hrať, dobre? Ty si môj princ a ja tvoja princezná. Mami, prečo som len sám? Ale milý môj princ, veď vy nie ste sám. Máte mňa, svoju princeznú. Ale ja by som chcel bračeka alebo sestričku. Ach, princ.
Čo vám to zišlo na um? Skoro všetky deti v škôlke majú. Prečo my nemáme? Ďurko, sám si povedal, že otco ma už nemá rád. A dieťatko môžu mať len ľudia, ktorí sa veľmi ľúbili, vieš? Teraz to naozaj nejde. Tak nie som tvoj princ. Jurko. Pus. Jurko, prosím ťa. Jurko. Jurko, zlato moje, no... Pozri sa, aké krásne hračky si dostal. No poď sem, poď. Poď sem, Jurko, prosím ťa. Poď. Pohráme sa, potom budeme čakať, dokedy budeš chcieť, dobre? Jurko. Ale ja nechcem byť sám. Viem, že otec má veľa práce, ale dnes... Dnes príde. Určite príde. Klameš. On nepríde. Určite nie. Lebo ma nemá rád. Nemá ma rád, lebo nemá rád ani teba. Preto sa aj doma hambí a už si doma nedáva pusu, lebo ťa nerúbi. Preto v noci stále pracuje, lebo už nechce byť s nami. A vieš, prečo nechce byť s nami? Lebo si škaredá. Škaredá a ja ťa za to vôbec nemám rád. Mama. Mama. Prosím. Dvorská. Prosím, Sigora. Áno, počkám. Igor? Prepáč, že ti volám, ale vyzerá to tak, že si zabudol. Nie, nezabudol. Nemôžem. Toľko mi toho nahádzali na krk. Jednoducho nemôžem odtiaľto odísť. Áno, ako vždy. A vy musíte určite do zajtra vyriešiť úlohu, na ktorej stojí a padá existencia celého ústavu, však? Pozri sa, ja viem, že nemám právo sa na to odvolávať, ale prosím ťa, aspoň dnes mi naozaj môžeš veriť, aspoň dnes mi úver, buď taká láskavá. Tak čo mu mám povedať? Povedz mi, čo mu mám povedať? Na darčeky sa ani nepozrel. Nechci spať, kým neprídeš. Prosím, to tu nejde o mňa. Veľmi ťa prosím. No tak si niečo vymyslí, veď ty si šikovná. Musím ísť, čakajú ma. Igor, nezlož to. Už to mám vymyslené. Prídeme za tebou. Už sa nemôžeme ďalej hrať na slepú babu. Jurko všeličo vie. A možno viac ako ja. Jurko, ideme. Ideme za otcom. Maminko, nie. Prosím ťa, nechoďme tam. Jurko, veď si chcel. Chcel si byť s otcom. Ale už nechcem. Prosím. Veľmi ťa prosím, nechoďme tam. Jurko, sám si mi povedal, že sa otec doma hanbí. A ja neznesiem, aby sme sa museli hanbiť aj my dvaja. Tak. Keď ja sa bojím to, že potom nebudem aj rád ani mňa. A mi chceš, poviem ti, prečo zomrelo mŕtve more. Prečo? Lebo nikto nemá rád. A ja, Jurko? A ja? Ja viem, že ma ľúbiš. A chceš, ukážem ti, ako sa robí more. Chceš? Mm-hmm. Počuješ? Nie. Čo? Aha. Tak toto je to tvoje more? To máš od oca? Mm-hmm. Ukáž teraz, skúsim ja. Tak. Musíš pritlačiť silnejšie. Ešte silnejšie. Takto. No vidíš, že to dokážeš. Jurko, oto prišiel. Vidíš?
vidí, že som ťa neklamala, tak bež za ním, aby ťa nehľadal. Oco, už môžem skladať železnicu. No. Ja si spravím more a chvíľu tu zostanem ako v ponorke. Ako v ponorke? Hm. A vieš čo? Spravme si to more spolu. Počkáme, či nás to morí, o co objaví. Prosíš si piť? Nie. Tak čo si prosíš? Jablko? Nie. Martinko, ak sa nudíš, tak sa choď prejsť na chodbu. Ale tak, aby som na teba videla. A počkaj, počkaj, počkaj. Stanica Lučia. 3657 dozvolená cez Leopoldov do Bratislavy prichádza na prvé nástupnice. Pri prvej koľaji pozor. Dobrý deň. Ešte meškáme? Je to lepšie. Chceš si nohy polámať? Jožko, kam sa tak ponáhľaš? Máte tu voľné? Ďakujem. Poď, máme tu veľa voľného. Martinko, ak nechceš byť vonku, tak si pekne sadni na svoje miesto. O chvíľočku sme doma, vydrž to už. La la la, la la, la la la, la la la, la la la, la la la, Budeš mi čítať? To sú samé vážne veci, teba by to nezaujímalo. To? Ale zaujímalo. Veď na to som ťa sem pustil. A čo ty, dospelák, môžeš vedieť, čo je pre mňa, čo nie? A keď si taký múdry, videl si už niekedy zeleného slona? Zeleného slona, veď taký neexistuje. Ale existuje a volá sa Tommy. Tommy? Martin, prosím ťa, už s tým nezačínaj. Mama, ty niektorým veciam nerozumieš. Vieš čo? Radšej si čítaj. No a kde býva ten tvoj slon? Veď sa so mňou v izbe. Je to môj najlepší kamarát. Nemohol by preto spať vonku. To by teda nemohol. Ešte by ti ho niekto mohol ukradnúť. To by teda nemohol, lebo Tommy je neviditeľný. Aký? Neviditeľný. A to má veľkú výhodu. To nie je vidieť, to sa nedá ukradnúť. To máš veru pravdu. No a čo? Teraz? Teraz je tu s tebou? Čosi. Nerad cestuje, ale určite je mu bezo mňa smutno. Chápeš? Nemá iného kamaráta. Veru, aj za mamičkou mu je smutno. Ale otca nemá rád. Martin, ak neprestaneš, tak uvidíš. No čo? Ja za to nemôžem, že nemá. Hej, Martin, máš rád slaninu? Nemám. Ale s tebou si dám. Tak poď. Ale Martinko,
Veď si bude zle, pred chvíľočkou si jedol. Nebojte sa, ja mu to pokrajem na malé kúsky. Nádež, povedala som vám, mohli by ste sa už trochu mierniť, už som vám to trikrát povedala. Spláhať ako chlapi. Martin, prosím ťa, už neotrap. Ale veď neotravuj. Daj si. Ty si monter? Opravujem pokazané lokomotívy. To pritom sa tak zašpiníš. Veru, áno. Daj si. Dnes som sa nestihol prezrieť, lebo by mi bol ušiel vlak. Aha. Dobrá, čo? Dáme si aj cibulu? Jasne. Chladinu som udil ľahú cíti. To je dobré. Môžem otvoriť okno? Prosím vás, radšej nie. Malý je práve po angíne. Tá baba sa mi nepáči. Martin, čo si to povedal? Musíš sa tete pekne ospravedlniť. A nepáči, a nepáči. Ale Martinko! Martin. Dovolíte? Martin. Martin, správny chlapi takto veru nehovoria. Dobre. Páčite sa mi. No vidíš, to sú slová chlapa. Monter, urobíš mi miesto. Nech sa ti páči, sadni si. Ďakujem, počúvaj ma. Máš rád deti? Mám. Veľmi? Veľmi, veľmi. No a? A máš doma deti? Nemám. To je dobre, aspoň môžeš ísť k nám. Čože, k vám? No, k nám, domov, pozri, pozri. Dobrý deň, prepáčte. Môžem si medzi vás prisadnúť? Ale áno. Vedľa sa to už pre ten krik nedá vydržať. A vraj vysokoškoláci. U vás bude iste pokojnejšie. Prosím. Tak čo, Martinko? Opravíme pásák? No, áno, opravíme. Ale pôjdeš k nám. K vám? Áno, k nám. A čo by som u vás robil? Býval by si... Chodil by si pre mňa do škôlky a keby som bol chorý, nemusela by ma mama vodiť tak až tak ďalej, babičke. Pomôžeš jej, no nie? Neboj, neboj sa, nebudem ťa hnievať. Aj Tomimu by si sa páčil. Martinko, no tak prestaň už. Nechaj, nechaj, ja budem pri Monterovi. Ale to je váš? Myslela som, že... Môj. No dobre, Martinko, dobre, sadni si sa. Teraz nečítaj, radšej ma počúvaj. No ale veď počúvam, počúvam. Len neviem, či by sa to páčilo tvojmu otcovi. Ale veď my predsa nemáme otecka. Nášho otecka ukradla jedna taká ježibaba. A vieš prečo? Prečo? Lebo nebol neviditeľný ako Tommy. Martin, prosím ťa, okamžite prestaň tárať a poď si sadnúť ku mne. Poď. Ja netáram. Je to ešte dieťa, veď ho nechajte. Predsa nerobí nič zlé. A aby si vedel, keď budem chcieť, môže prísť k nám ujo bývať. Však prídeš k nám bývať. Však. Ty počúvaj, malý. A môžeš mi povedať, kde bude tento ujo Monter u vás spať? Moja izbička je malička, mám tam ešte Tommyho, ale mama má veľkú posteľ. Martin, prosím ťa. Čo to rozprávaš za hlúposti, ja tak? No čo? Aj babka dnes vravila, že potrebuješ doma chlapa. Počúvaj. A keď sa ujo umie a dá si čisté šaty, bude sa aj to mimo bať. Martin, počúvaj ma, ja. Nebyte ho, prosím, nebyte. Nehnevajte sa, neho vedia o chvíľu, aj tak vystupujem. Daj ruku. No čo je? Ale... Poďme, ako to stojíš? Nemyslíte, že pre vás je dobré, keď žijete sami? Ale prosím vás, čo je vás do toho? Prečo vás to zaujíma? Prepáčte, nechcela som vás nahnevať.
Tá teta hovorila... Viete, ja to už mám dávno za sebou. Vyberala som, preberala a teraz... Cestujem od synovcov k neteriam, od bratov k sestram. Majú ma radi, ale... Prepačte. A tu seď. Mama. Chlapi predsa neplačú, Martin. Tak čo, rozlúčime sa? Ahoj. Ako sa voláš? Jožo. Ja som Martin. Mm-hmm. Nezabudni. Mm-hmm. Prídeš niekedy k nám? Prídem. Prečo nie? Ale neviem, kde bývaš. Ja ti to môžem prezradiť. Mama ma naučila, keby som sa stratil. Trnava, Mostecká. Mostecká 15. Ahoj. Jožo, a nezabudni. Naozaj ma to mrzí, prepáčte. Nezabudni. Vy prepáčte. Martin hovoril pravdu. Jožo. Ahoj. Ahoj. Dovidenia. Dovidenia. Mama, napíšeme mu. Poď. Tak čo, napíšeme mu? Martina, ako mu chceš napísať? Vieš adresu? Čo by som nevedel? Jožo, železničiar, stolnica Leopoldov. Nájdu ho, však mama ho nájdu. Pravda, že Martinko nájdu. Jožo! No poď už je preč, poď. Dovolíte? Dajme to na pohoň, čo máme za ľubom. Každý je jaký on, lásky na šampion. Raz ty, raz ja, raz on, nebáme na bonbon, nebáme na bonbon. No potom napokon ideme z kola von.